Ja by som privítala nášho kolegu Tomáša Fuksiho, ktorý je expert na geológiu a všetky veci, ktoré s tým súvisia. A v rámci programu Globe nám pripravil alebo pripravuje metodiku k téme pedológia, ktorú upravuje pre naše slovenské podmienky. Ja vítam všetkých učiteľov Globe, aj tých, ktorých nie sú v Globe, lebo na ten link sa nám prihlásili aj školy, ktoré v Globe nie sú. Je ich tu viacero. Globe je vzdelávací program, ktorý je založený na badateľskom vzdelávaní. A dnes sa budem rozprávať teda na tému pôda, hoci ja som si pôvodne predstavovala, že vo februári, koncom februára už bude relatívne teplo a že ľudia už budú mať chuť trošku sa v tej pôde aj v úvodzovkách babrať a zamazať si ruky, ale teraz ešte tie podmienky nemáme. V každom prípade je to také motivovanie vás, učiteľov, čo by ste mohli robiť možno so žiakmi a možno, čo by ste mohli v tejto téme bádať a možno aj taká ochutnávka toho, čo bude obsahovať metodika, pedológia v rámci programu Globe. Takže ja už teraz nechávam slovo Tomášovi. Tomáš je veľmi dobrý rozprávač, veľmi dobrý lektor. Takže ja verím, že vás to bude zaujímať tak, ako to zaujíma nás, keď ho počúvame. Nech sa páči, Tomáš. Tak ďakujem za slovo. Je to tak, ako to Janka povedala. Teraz ešte moc do tej pôdy sa nedostanete, ale ja som tú prezentáciu poskladal tak aj tým, že to robím vlastne prvýkrát niečo takéto. Tak to bude iba taká ochutnávka a možno tam bude viac slajdov na zamyslenie a potom zamyslení nejakom alebo potom spracovaní tých slajdov, tak je ten čas výjsť von. A sú tam nejaké mapky, sú tam nejaké grafy, takže kým to vstrebete, tak asi už sa aj bude aj v tej hline dať hrabať a pri najhoršom stále máte kvetináče doma. Dobre, aby som začal s tou prezentáciou, vlastne nazval som ju pôdy na hranici svetov, lebo ozaj tá základná definícia pôdy spája v sebe aj živú, aj neživú prírodu. Pôda je niečo, s čím máme všetci skúsenosti, buď priame, alebo aspoň nejaké nepriame. Sme krajina taká, aká sme. Nikto nemá v rodine, alebo nestane sa, že by ste nemali v rodine niekoho so záhradkou a s nejakými skúsenosťami. Čiže tá pôda je ľuďom na Slovensku pomerne blízka, ale čo už vieme menej trošku, tak je to, čo všetko tá pôda pre nás znamená. A možno aj to, nejaké tie časti z toho vám dneska ukážem. Dobre, začnime. A teraz ako? Dobre. Začneme možno takouto základnou definíciou. Tých definícií je viacero. Pôda je tak komplikovaný systém, že keď dáte iba do Google pôda, tak vám vyhodí niekoľko desiatok tých definícií. Niektoré sú presnejšie, niektoré sú menej presné. Napríklad pôdu definuje aj zákon 220 ako prírodný útvar, ktorý vzniká bezprostredne na zemskom povrchu ako produkt vzájomného pôsobenia klimatických podmienok, organizmov, človeka, reliefu a materských hornín. Zákon trošku už ako keby pracuje s tou úlohou človeka, ale my sa pozrieme aj na pôdy, do ktorých ten človek možno nemal ešte šancu nejako zasiahnuť, alebo si ich porovnáme teda respektívne. Mne sa páčila vlastne táto definícia, že je to vrchná vrstva z vetralého povrchu zemskej kôry, ktorá obsahuje vodu, vzduch, organizmy. Čo je dôležité pri pôde, je rozdelená do horizontálnych vrstiev. Každá tá vrstva má nejaké svoje vlastnosti fyzikálne, chemické, biologické, s ktorými sa dá zase potom ďalej pracovať. Pôda vlastne nepatrí medzi obnoviteľné zdroje, pretože jej regenerácia trvá stovky až tisícky rokov. Tam je to z veľkej časti dané tým, počas akých dlhých období vlastne tá pôda vzniká. Čo je dôležité, je to dynamická zložka. Čiže pôda má nejaký vývoj, stále sa mení. Tie pôdy majú nejaký svoj tiež, keď to tak nazvem, život. Pôdy a zvetralinový plášť sú vlastne vyčlenené ako pedosféra, čo je obal Zeme, s ktorým tiež vlastne v rámci výuky asi pracujete. Čo je dôležité, tá pedosféra je vlastne ten priamy prechod, ten priamy kontakt živej a neživej sféry našej Zeme. Čiže pedosféra
ako samotná sféra alebo samotná časť toho obalu komunikuje s litosférou, komunikuje s biosférou, atmosférou a hydrosférou. To tak trošku evokuje, že vlastne dobre, mám nejakú hlinu, v ktorej je zo pár kamienkov, nejaká dažďovka, nejaká žižiavka. Je tam asi aj nejaký kyslík alebo nejaký vzduch, ktorý tie organizmy dýchajú a raz za čas nám to zmokne. Áno, v podstate to tak je, ale keď sa bavíme o tom, že pôda je vlastne dosť komplikovaný systém, pokrýva síce iba 10 alebo 11% povrchu Zeme, ale na ten systém sa pozrieme ako na ten hraničný medzi živou prírodou, ktorú nám definuje nejakým spôsobom biodiverzita. Čo je biodiverzita, asi všetci viete. Keď to úplne zjednoduším, je to množstvo druhov, ale aj počet jedincov v nejakom území. Čím viac je jedincov, tým je viac pravdepodobné, že ten ekosystém má nejakú hierarchiu a je funkčný. Vidíte to na záhradke, tá biodiverzita sa mení pomerne rýchlo. Malá zmena, už v záhradke máte nejaké iné vtáčiky, nejakých iných hmyzíkov a podobne. Biodiverzita má také rôzne fázy alebo rôzne mierky. Toto je biodiverzita malej mierky, keď sa bavíme o tej záhrade. Biodiverzita... Jani, mikrofón. Tá biodiverzita väčšej mierky, tu už sa bavíme o tom, ako vlastne tá biodiverzita ovplyvňuje krajinu alebo ako interaguje s krajinou. Druhý obrázok, ktorý vidíte, vlastne je zmena krajinnej štruktúry, ktorá sa udiala aj u nás za posledných 100-150 rokov a súvisí s tou stratou biodiverzity. Čiže to je tá živá zložka, aj viditeľná, aj neviditeľná v tej pôde. Tu definujeme ako biodiverzitu. Neživá zložka, ten druhý extrém, vie byť alebo môžeme definovať pojmom geodiverzita, ktorý je pomerne nový, zavádza sa v posledných rokoch. Ja, keď som upravoval túto tabuľku, tak vlastne mne vyšlo ako najlepšie delenie geodiverzity, že máme nejakú mineralogickú alebo petrografickú diverzitu, ktorá hovorí práve o tých podložných a povrchových horninách. Hovorí o tom, aké minerály obsahujú tie horniny a samotná mineralógia alebo petrografia hovorí o tom, aké prvky sú v tých mineráloch obsiahnuté. Čiže to nám definuje, čo s akými prvkami alebo s akými živinami môžeme v tých pôdach rátať. Potom máme paleontologickú, paleobiologickú diverzitu. Tu to nie je v tej pôde až také úplne výrazné. Bavíme sa o tých posledných dobách ľadových, medziľadových, ktoré máme v tom zázname. Ale stále sa dá, akože aj tá pôda vlastne má v sebe určitú paleobiologickú diverzitu. Štruktúrna tektonická diverzita, tá nám hovorí vlastne o tej stavbe geologickej, o tej hrubej. Môže ovplyvňovať. Ukážeme si za chvíľku ako. Ako posledná taká veľká časť geodiverzity je vyčlenená geomorfologická a pedologická diverzita. Sú tak zvláštne dané spolu, lebo veľmi blízko alebo veľmi tesne spolu súvisia. Na jednej strane je to geologické dedičstvo, sú rôzne formy, ktoré chránime tej neživej prírody, ale hovoria nám o takej tej blízkej geologickej histórii krajiny. A pôdy sú veľmi dobrý archív práve takýchto historických záležitostí vlastne v tej blízkej geológii. Čo je dôležité, tak relief, tak geomorfológia, ako máte pestrý relief, tak pestré budú vlastne aj pôdy. Aj keď máte rovnaký podklad, tak ten relief veľmi, veľmi ovplyvňuje tú pedodiverzitu alebo tú pedologickú diverzitu. Tá geodiverzita zatiaľ pre ľudí je pomerne taká abstraktná, ale ako by sme mohli vyjadriť tú geodiverzitu? Pomerne jednoducho. Ak poznáte geologické mapy, čím viac farbičiek, tým väčšia diverzita, minimálne materiálu. Ak to zjednodušíme na tú úroveň, že procesy sú všade rovnaké, tak rôzny materiál by mal mať rôzne formy. Toto je mapa vlastne Slovenska priľahlých oblastí.
Keď sa pozrieme na nejakú detailnejšiu mapu, ja som vybral takú tú južnú časť Malých Karpát od Bratislavy zhruba po Trstín. Už nám zase vzrastá počet farbičiek, čiže sa nám dvíha geodiverzita. V tých metodikách vlastne chceme ale, aby ste pracovali s mapami v mierke 1:50 000. Tie vyzerajú takto, sú o moc detailnejšie. Slovensko má veľmi komplikovanú a veľmi pestrú geologickú stavbu. Tá geodiverzita je tu veľká a vlastne vy v rámci jedného chotára alebo v rámci jedného katastrálneho územia môžete mať dokonca niekoľko jednotiek, čiže podľa toho, kde budete robiť ten pedologický výskum, tak sa vám veľmi rýchlo a veľmi skokovo môžu zmeniť tie geologické podmienky. Tu ako príklad som vybral vlastne taký výsek medzi Rohožníkom a Orešanmi na tej mape 1:50 000. Všetky tieto mapy sú dostupné online, takže je to celkom dobrý materiál, s ktorým viete pracovať pre celú oblasť Slovenska. Tá diverzita pôd, keď zoberieme iba tú povrchovú vrstvu alebo zoberieme ten druh alebo typ pôdy, ktorý nám vlastne definuje pedológia, tak tiež sa dá vyjadriť nejako farebne, nejakými farbičkami. Každý typ pôdy má farbičku, takto sa pozeráme na celé Slovensko. A tuto máme ten istý výsek medzi Rohožníkom a Dolnými Orešanmi. Geologická mapa, pedologická mapa. Aspoň nejaké prvky ste tam zachytili trošku? Neviem, či vidíte myš, keď ja si ukazujem. Vidíme, áno, vidíme. Dobre. Tak, ja to ešte raz takto pre veľký úspech prekliknem. Vyzerá to ako neprehľadná zmes čiar. Ale táto modrofialová štruktúra, tu v tej hornej časti v strede, ktorá vlastne prechádza doľava, tak vám kopíruje túto oblasť, túto hnedozem 1. Tu nám máme nejakú inú oblasť, tu máme zase melafíry. Čiže máme tu zase trošku iné pôdy. Tá pôda, tá odpoveď tých pôd je trošku iná aj tým, ako fungujú v tých svahoch a akým spôsobom sa dokáže rozšíriť pôda ako hornina. Horniny majú poväčšine pomerne ostré prechody medzi sebou. U pôdy tie pôdy môžu prechádzať. Čiže vidíte, že tá geologická mapa úplne hrubo sedí aj s tou pedologickou, pokiaľ tam nebol nejaký iný zásah. Čo vlastne rozlišuje alebo odlišuje taká úplne najzákladnejšia vec, ktorá odlišuje geodiverzitu, biodiverzitu a vlastne pôdy a to, čo sa v nich deje, je ten časový rámec. Čas vo všeobecnosti, akože na tejto planéte hrá prím, aj keď si to nepripúšťame a máme takú tendenciu akože vnímať to v rádoch 1, 2, 3 generácií, ale je to trošku komplikovanejšie. Tak, keď sa bavíme o geodiverzite, bavíme sa o miliardách rokov, o blízkych miliardách rokov, o stovkách miliónov rokov. Sú tam určité zmeny, o ktorých vieme, ktoré geológovia vnímajú. Vzhľadom na to, že v akých vekoch sa pohybujeme, tak tie zmeny trvali pre nás strašne dlho a pokiaľ následkom tej zmeny nevyhynulo aspoň 75% známeho života, tak v podstate nie sú až také zaujímavé pre nás. Je to pomerne oslobodzujúce a občas aj nie. Keď sa pozrieme na tú druhú vrstvu, na tú medznú, čo je pedosféra, tak tu sa pohybujeme v stovkách, tisícoch, možno 10 000 rokov v tých extrémnych prípadoch. Tým, že tie pôdy nám vznikajú rýchlejšie odpovedajú na zmeny. Zmeny znamenajú nejaké erózne vplyvy, poškodenie ľudskou činnosťou, nejaké klimatické zmeny odzrkadľujú pôdy. Na tejto mape vidíte ako keby nejakú degradáciu pôd alebo poškodenie pôd alebo náchylnosť na poškodenie z konca 20. storočia.
Teraz prejdeme na tú biodiverzitu, ktorú jednoducho, keď zmeníte podmienky, tak tie zvieratka sa buď prispôsobia, alebo tie, ktoré sú pohyblivé, alebo aj rastliny, tie, ktoré sú mobilné, tak sa posunú. Tie, ktoré nie sú mobilné, tak sa neposunú a začínajú sa nám strácať. A o tom nám hovorí napríklad takáto mapka straty biodiverzity. Je medzi nimi rozdiel 20 rokov, medzi tou stratou diverzity pôd alebo degradáciou pôd a stratou biodiverzity, ktorú vidíte tu, alebo mierou straty biodiverzity, lepšie povedané. Myslím, že niektoré tie červené flaky až desivo sedia. Takže toto je jeden z takých tých ďalších významov pôdy, že pokiaľ je pôda v dobrej kondícii, tak celý ten ekosystém má tendenciu byť nejakým spôsobom stabilnejší. Keď sa pod vami netrasie zem, tak tiež sa vám stojí lepšie. No, teraz taká neveselá záležitosť, že ako to teda vyzerá, nejaké predikčné modely pre Európsku úniu. Tu nás sa bavíme o strate pôdy, eróziou prevažne. Nebavíme sa teraz o strate kvality pôdy, tak či tak vidíte, že väčšina tých oblastí jednoducho v lepšej kondícii nebude. Že na toto sa treba nejako myslieť na pozadí, keď sa budete učiť o tej pôde alebo budete žiakom hovoriť o pôde, tak je to systém, ktorý je ohrozený aj z krátkodobého, aj z dlhodobého hľadiska. Tá pedosféra dostáva celkom zabrať v posledných rokoch. Tým sa dostávame k nejakým funkciám pôdy. Väčšina z nás si predstaví tú produkčnú. Máme záhradky, každý chce mať ráno ten čerstvý chlebík alebo biely rožok. Čiže tá produkčná funkcia je to, čo nás primárne zaujíma pri pôde. Produkčná funkcia je podpora rastu. V pôde alebo pôda vytvára a produkuje 90% potravín pre ľudskú spotrebu. Zároveň do toho sú zahrnuté plodiny pre hospodárske zvieratá a pre živočíšnu výrobu. Zvyšných 10%, malým percentom tam zasahuje hydropónia a zvyšok vlastne je hospodárstvo, ktoré sa týka vodných ekosystémov a morských systémov. K tej produkčnej funkcii ešte môžeme zaradiť aj zdroj stavebného materiálu, aj keď sa od neho už viac menej upúšťa, ale klasika. Slovenská klasika ešte na dedinách, nepálená tehla. 100 rokov dozadu ešte bežne fungovali mazanice ako podlahy, čiže s tou pôdou tí ľudia žili. Menej taký pretraktovaný význam tej pôdy, produkčný význam je zdroj materiálov pre priemysel, zdroj ilových minerálov, zdroj napríklad aj pre poľnohospodárstvo, ak sa bavíme o rašeline. To sú také tie produkčné funkcie, ktoré potrebujeme my využívať a chceme mať z nich hneď nejaký úžitok. Pôda, ale tým, že vlastne sa aj dlho vyvíja, aj nejakým spôsobom inač funguje ako človek, nepotrebuje mať hneď tie veci, tak má systémové úlohy. Systémové úlohy sú poväčšine také tie nenápadné, ktoré si zväčša ľudia ani neuvedomia, ale je dobré o nich hovoriť. Medzi takú systémovú úlohu alebo funkciu pôdy patrí regulácia vodného režimu. Začneme filtráciou vody. Voda sa dokáže čistiť, dokáže sa zbavovať nejakých škodlivých látok. Aj dažďová voda, čiže tá filtrácia je dôležitá, regulácia, pôda zadržuje vodu. To si ukážeme potom ešte, ktoré vlastnosti nám o tom hovoria alebo ktoré nám dokážu ovplyvniť túto funkciu. Má vplyv na biodiverzitu, to sme si ukázali celkom pekne, myslím, na tých mapkách. Pôda reguluje teplotu. Nie len vlastne samotnou tou reguláciou vody, ale má aj iné výmenné mechanizmy, ktorými tú teplotu dokáže zredukovať. Pardon. Pôda je veľmi, veľmi dôležitým tou súčasťou vlastne kolobehov. Spomeňme si také tri tie najvýznamnejšie prvky. To je kolobeh dusíka.
Dusík primárne vnímame ako prvok, ktorý nám podporuje rast rastlín, tvorbu rastlinnej hmoty. Áno, ten dusík vlastne v pôde je obsiahnutý vo viacerých formách. Ak je spotrebovávaný, je to dobre, produkuje sa biomasa, ale pokiaľ je toho dusíka veľa a nestihnú ho spotrebovávať živočichy a rastliny, tak dochádza k chemickému spotrebovávaniu dusíka v pôde a to môže mať za následok až okysľovanie pôd a stratu určitých vlastností. Druhým významným kolobehom je kolobeh uhlíka. Pokiaľ sa na to pozrieme úplne z čisto chemického hľadiska, ako je distribuovaný uhlík, či už vo forme CO2 alebo aj vo forme iných zlúčenín a inej hmoty, tak pôda je druhý najdôležitejší zadržiavač CO2 a uhlíka vlastne na našej planete. Najvýznamnejší sú moria a oceány. Pôda pre predstavu zadrží trojnásobný objem uhlíka oproti biomase a dvojnásobný oproti atmosfére. Neplatí to úplne všade, podľa rôznych prostredí sa to líši, ale generálne, keď zoberieme objem pôdy, objem atmosféry a objem týchto prvkov, tak to sedí. Posledný, alebo jedným z takých posledných, o ktorom chcem povedať, je kolobeh kyslíka. Pôda sa skladá z atmosféry, alebo teda skladá sa aj z plynnej fázy. Kyslík je tam pomerne bohate zastúpený vo väčšine pôd. Také chemické sci-fi, trošku vám poviem, to možno aj na študentov zaberie. Teraz, kebyže sa niečo stane a lusknutím prsta zmiznú všetky rastliny, ktoré sú schopné fotosyntézy a vyrábajú nám kyslík, tak v pôde celosvetovo je uložená zásoba kyslíka na 3000 rokov. To je tiež systémová funkcia, ktorú tu pôda má, tá pôda teda má a málo o nej vieme. Čiže aj takto sa dá pozerať na pôdy s nejakým takým odstupom a možno aj ináč ako na to, že je to iba nejaká produkčná časť našej planéty. Aby som to tak zhrnul, vlastne pôda má tú kľúčovú úlohu v suchozemských ekosystémoch. Nemáte pôdu, nechytí sa vám tam život, alebo chytí sa veľmi obťažne, chytí sa ho málo a podobne. Zároveň pôda má nejakú funkciu regulačnú, že reguluje tok prvkov, tok vody, pracuje určitým spôsobom aj s tými atmosférickými plynmi a udržiava ten ekosystém v nejakom chode alebo nejakým spôsobom funkčný. Tým, že pôda sa nám vyvíja tie stovky, tisícky rokov, tak nám celkom dobre vie povedať niečo o tej biologickej, ľudskej histórii. Pokiaľ máme pôdy alebo profily, kde sa nám udrží desiatky až stovky tisíc rokov nejaký záznam pôd alebo paleopôd, tak to už sa bavíme o blízkej geologickej histórii a je to zaujímavé aj z klimatického hľadiska. Vpravo vidíte vlastne taký odkryv z jedného archeologického výskumu. Pôda sa tam tvorila 300 rokov. To, čo je úplne na spodku, to je skalný podklad. Tá pôda alebo pôdny profil zahrňa alebo zachytáva nejakých 300 rokov a jeden požiar. Výška toho profilu je nejakých 40 cm. Čo nie je úplne zlé. Vľavo, zase na druhej strane, je to extrémne zaujímavý odkryv z Moravy, tu od našich susedov z Čiech. Možno na prvý pohľad to nevyzerá až tak nejako úžasne, je to nejaký taký hnedastá stena, ktorá je miestami zamazaná nejakými čiernymi šmuhami a práve tie čierne šmuhy sú zaujímavé. Hovorí sa tomuto odkryvu kalendár vekov a celý ten profil má zhruba 100 000 rokov od poslednej medziľadovej doby. Na spodku je najstarší pôdny horizont, ktorý máme vlastne široko ďaleko takto pekne zachovaný. V teplom období sa nám vytvorila pôda. S nástupom doby ľadovej sa ochladilo, znížil sa počet zrážok, zvýšil sa vlastne transport vzduchom, usadili sa nám spraše. Potom sa nám 3-krát oteplilo, 3-krát stihla vzniknúť pôda. Ideme zase. Ochladenie,
zase oteplenie, zase nám vznikla ďalšia pôda a máte tam krásny archív vlastne 100 000 rokov. Ešte do toho, aby to nebola úplná nuda, tak prišli lovci mamutov, ktorí s tou pôdou, alebo teda s tým substrátom, alebo s tým regolitom, s tým zvetralinovým plášťom, ktorý na tej pôde vznikol, niečo spravili tým, že si tam rozložili tábor. Čiže pôda je úžasný archív vlastne aj takýchto udalostí. Tak, poďme už teraz ale od takej filozofickej alebo polofilozofickej roviny k tomu, že ako vzniká, z čoho sa skladá tá pôda, to už sú také tie praktické veci, ktoré potom vyústia do tej metodiky a do nejakých aktivít, ktoré viete robiť. Vznik pôdy, vlastne kombinácia chemického, fyzikálneho zvetrávania a v určitej fáze sa k nemu pridáva vlastne už aj biologická činnosť. Čiže na začiatku máme materskú horninu, Češi tomu hovoria pekne rostlá skála. Neviem, či my máme nejaký takýto pekný výraz, ktorý by to tak definoval. Máte nejakú pevnú skalu, ktorá vyzerá absolútne neporušene a absolútne neporušiteľne. Dajte tomu niekoľko stoviek, 1000 rokov, voda, vietor a čas. Začnú rozkladať tie horniny na jednotlivé zrná, z ktorých nám vznikne pôdotvorný substrát. V tom substráte už sa nám vedia chytiť nejaké drobné organizmy, či sú to už úplné mikro ako baktérie, alebo už niečo také mezo až makro, huby, nejaké článkonožce a začínajú obohacovať ten pôdotvorný substrát o organické látky. Takto v skratke vzniká pôda. Medzi tie najdôležitejšie pôdotvorné faktory patrí materská hornina, klíma, činnosť organizmov, podzemná voda a v poslednom období aj činnosť človeka. Tieto faktory vlastne sú ešte ovplyvnené ako keby dvomi ďalšími podmienkami, a to je relief terénu a čas. Pri rovnakom podklade, pri veľmi podobnom napríklad aj klimatických podmienkach na svahu vám nikdy nevznikne to isté ako na rovine. K tým pôdotvorným faktorom materské horniny, to ste videli na tých geologických mapách, klíma, je veľký rozdiel v zrážkach, veľký rozdiel v prevládajúcich vetroch, napríklad veľký rozdiel pri vzniku pôd robí aj náveterná, záveterná strana, prípadne zrážkový tieň. Čiže je to veľmi individuálne a tie pôdy sú pomerne komplikované, keď chcete. Môžeme vypať ten mikrofón? Super, ďakujem. Dobre, čo nám robí zázraky vlastne pri vzniku pôdy, tak sú organizmy. Úplne jednoduchý pokus, ktorý si viete s deckami spraviť. Zoženete si nejakú vázu, ideálne sklenú, aby cez ňu bolo vidno. Na prechádzke každý nazbiera nejaký kúsok pôdy inej farby, navrstvíte to a pustíte do toho dážďovky. Spravíte to v piatok, prídete v pondelok, necháte to na okne, v pondelok prídete do školy, pracovať. Čiže viete vysvetliť aj ten význam organizmov, že dokážu rozdistribuovať a zmeniť vlastne tú štruktúru pôdy z nejakých vrstiev na organická. Tá organická hmota, ktorá vlastne tam napadala v priebehu posledných mesiacov, alebo dajme tomu, že rokov, ktorá sa začína dekomponovať, začína sa nám rozkladať. Nad tým je organominerálny horizont, ktorý označujeme Ačko. Tam už dochádza k premiešavaniu anorganických, organických látok. Objem humusu, alebo teda tej organickej hmoty je tu obvykle medzi 20-30%. Pod tým nemusí nasledovať minerálny horizont, ktorý ale vlastne vám definuje podľa toho, akú máte vlhkosť pôdy a ako sa vám v nej hýbe v tom profile
voda, tak vám definuje to, či prichádza k vyluhovaniu prvkov alebo práve naopak k vzlínaniu. Pod tým je minerálny podpovrchový horizont, ktorý sa najčastejšie označuje ako B. Klesá nám tam vlastne obsah toho humusu. Pokiaľ je nad tým E-horizont, z ktorého sa nám vyluhujú prvky, tak sa obohacuje ešte druhotne o železo, obohacuje sa nám o hliník, ale aj o jílové minerály. C je na chemicky horizonty O, A, E, B a C sa volajú regolit, ako zvetralinový plášť. Pod tým už je materská hornina, ktorá sa označuje ako R. Pokiaľ si zoberieme vlastne pôdu, sú tie horizonty O, A, E a B, tak čo sa týka obsahu látok, tak najviac obsahujú minerálnych látok okolo 45%. Potom štvrť alebo 25% obsahu by mala tvoriť vzduch, 25% voda a zvyšok je organická hmota vo forme organizmov, koreňov alebo samotného humusu, ktorý už je spracovaný. Tak, čiže takto pekne to vyzerá ako taký rez, skoro punčový alebo dobožka. Takže keď si predstavíte pôdu, tak to nie je iba tá povrchová časť alebo to, čo vidíte, to je poväčšine O alebo A horizont. Pôda ako samotná je definovaná aj do hĺbky týmito jednotlivými vrstvami. Ako tie vrstvy vyzerajú, si môžeme ukázať na kambizemi, alebo skôr tak akože celý ten koncept toho posudzovania pôd. Kambizem je najčastejší pôda alebo pôdny typ na Slovensku. Má charakteristickú hnedú farbu, tu jej dodáva obsah humusu, ilový minerály a zvetralé železo. Materskou horninou vždy sú nevapnité horniny. Nevapnité horniny sem patria napríklad džuly, metamorfované horniny, ale aj niektoré sedimentárne typy. Napríklad vidíte celé to severné, severozápadné, severovýchodné Slovensko, sú tam sedimentárne horniny, fliše, ale obsahujú málo vápnika, takže tam vznikajú kambizeme. Ten profil vyzerá nejako takto. Vo vrchnej časti takéto, čo ešte naberiete prstami a je to v sypke a tle, to sú tam listy, sú tam kusy tráv, tak to je ten opadankový horizont. Ten horizont pod ním je organominerálny horizont A, z ktorého sa nám vlastne vyluhuje to železo a krásne nám farbí do hneda ten kambický horizont B. Tu na dole je asi nejaká zľahka metamorfovaná žula alebo možno aj tvrdá žula ako klasická magmatická hornina. To je vlastne už materská hornina. Čiže takto nejako môže vyzerať ten pôdny profil kambizeme, čo je najčastejší typ u nás. Veľmi jednoduchý a veľmi taký pekný pokus si viete spraviť s deckami. Dá sa robiť z lega, dá sa robiť v plastových nádobkách, dá sa robiť zase v nejakých vázičkách. Dá sa robiť z rôznych materiálov, dáte im jednoduchú úlohu, aby na základe toho, čo už budú vedieť o pôde, o tých horizontoch, si vytvorili nejaký svoj pôdny profil. Môžete im dať rovnaký materiál, navrstvia si ho, ak aj budú obkukávať od seba jednoducho, že by všetci mali uniformne ten materiál použitý v tom istom poradí, tak minimálne hrúbky budú mať za každým iné. Nikomu sa nepodarí spraviť dvakrát presne ten istý pôdny profil. A takto nejako to funguje ozaj aj v realite, že tie pôdne profily, každý je iný, každý má nejaké svoje zákonitosti alebo každý má nejaké svoje vlastnosti, v ktorých sa rozlišujú. Tým sa dostávame k základným pôdnym znakom. Patrí sem štruktúra, konzistencia, farba, prítomnosť novotvarov, zrnitosť, prítomnosť skeletu, koreňov, uhličitanov a vlhkostné pomery. Toto sú jednoduché záležitosti, ktoré viete
pomerne jednoducho spraviť hoci kde v teréne. Potom prichádzame k takým tým znakom, ktoré sa posudzujú v laboratóriu, to je pH pôdy, teplota, úrodnosť, pôdna vlhkosť, hmotnosti objemová alebo merná, zrnitostný rozbor a infiltrácia. Takže to sú zhruba tie znaky, ktoré budú v metodike popísané aj s nejakým návodom, ako zmerať tieto znaky, tieto vlastnosti. Tu je pre predstavu prehľad meraní, prehľad pomôcok. Myslím, že Janka vám potom pošle túto prezentáciu, takže toto nebudem nejako komentovať. Poďme na tú praktickú časť. Čo sa týka získavania vzoriek, tak sú také niekoľko spôsobov. Základ je vždy získavajte vzorky, pokiaľ budete robiť kopanú sondu, vrtanú sondu alebo metódu blízkeho povrchu na pozemku, kde vám to niekto dovolí. Kopaná sonda je pomerne veľká konštrukcia, vidíte meter do hĺbky, minimálne 60 cm na šírku, 1,50 m na dĺžku. Potrebujete ju držať otvorenú celý rok pri určitých typoch meraní, pokiaľ ich teda budete vykonávať. Je to fyzicky náročné, neviem, akých máte študentov, ako moc úspešní v tomto budete. Jednoduchšia metóda je vlastne vrtaná sonda, kde viete vytiahnuť podobné údaje, ale zase potrebujete vrtať meter na pozemku niekoho, kto vám to povolí. Mne sa celkom páči tá metóda blízkeho povrchu, kde odokriete vlastne tú povrchovú mačinu, obyčajnou lopatkou záhradníckou vykopete 10 cm dieru, jamku, z ktorej zoberiete na nejaký kartón alebo na nejaký igelit, vyložíte nejaký objem tej pôdy. Posuniete sa o pol metra, spravíte to isté, posuniete sa o ďalšieho pol metra, spravíte to isté. Tieto tri vzorky premiešate a máte celkom pekný objem pôdy, s ktorým už viete pracovať a viete na nej robiť niektoré základné pokusy alebo vlastne tie zisťovania vlastností. Čo je dobré pri tejto metodike, alebo čo sa mne tak osobne páči, že pokiaľ vám prídu tie pokusy komplikované alebo že necítite sa na to. Vždy každý má v okolí nejakú úvozovú cestu, nejaký zárez v lese, zárez v polnej cesty alebo nejakú eróznu rihu, kde si to viete nacvičiť. Čo je dôležité, keď odoberáte vzorky, tie profily rýchlo na Slovensku vlastne strácajú tú svoju pôvodnú farbu alebo ten tvar. Vidíte to na tých fotkách, že vlastne všetky sa vám, geologický výraz použijem, osutia. Čiže majte lopatku, buď nejakú murársku varechu alebo obyčajnú lopatku do záhradky, začistíte profil, odoberiete ideálne, ak je tam vidno viacero vrstiev, z každej vrstvy nejakú vzorku a môžete s nimi pracovať. S väčšinou môžete pracovať na mieste, niektoré si môžete začať zbierať, môžete si skúšať vlastne tie jednotlivé aktivity na nich. Dávajte si pozor na cudzorodý materiál. Lesáci hlavne majú úplne takú perfidnú super schopnosť naviesť k profilu materiál, ktorý široko ďaleko nie je. Takže na to možno pozor. Ale ináč takýchto profilov po Slovensku si myslím, že okolo každej školy v nejakom okruhu nájdete aspoň jeden. Tie merania pozorovania v teréne sa dajú robiť pomerne jednoducho. Vybral som také dve. Konzistencia, na ktorú vám stačí ruka. Sype sa mi to medzi prsty, konzistencia je voľná. Stlačím to, niečo sa mi z toho oddrolilo, je pevná. Stlačím to tak, že sa mi to rozpadne celé, to pôvodné zrno je drobivá. Nestlačím to, nerozbijem to, musím na to použiť kameň, kladivo, hocičo, čo mám po ruke a je tvrdšie, tak je veľmi pevná. To je všetko. To je celá aktivita na zisťovanie konzistencie. Farba je tiež celkom dobrá aktivita, dá sa to robiť tak, že máte Manselové tabulky a porovnávate a sliepnate sa a hlavne my chlapi s tým máme dosť veľký problém. Alebo odoberete nejakú peknú vzorku, navlhčíte ju s rozprašovačom a necháte decká rozmazať to po papieri. Výkres A4, na konci vám vznikne krásna galéria 25 odtienov hnedej.
a môžete porovnávať. Keď prejdeme do laboratória, tak taká veľmi podstatný parameter alebo podstatný znak pôdy je pH. pH vám hovorí veľmi veľa o kvalite pôdy. Samotné pH ovplyvňuje toxicitu prvkov alebo to, ako budú mobilné v tom prostredí, či budú dostupnejšie rastlinám viac alebo menej. pH ovplyvňuje aktivitu mikroorganizmov, ale aj samotných organizmov, kvalitu humusu a dostupnosť vlastne živín. Tu mám nejaké príklady zo záhradok, ale keď tu vidím tie huby napísané. Na huby sa dá chodiť s geologickou mapou, pretože na kyslých horninách, ako sú žuly, kremence a podobne, by vám mali vznikať pôdy s kyslým pH. V pôdach s kyslým pH alebo kyslejším veľmi ochotne rastú huby. Nie, že by na tých zasaditých nerastli, ale keď nájdete jedného dubáka, tak sa tešíte, kdežto na kyslej tých dubákov nájdete 6-7 z toho jedného podhubia alebo majú lepšie podmienky. To je taká akože implikácia praktická tohto pH. Toto je taký príklad skôr zásaditej pôdy, tej vápnomilnej rastliny. Za chvíľku nám už budú kde tu aj nakvitať tieto ponikleci. Pôda, čo odlišuje vlastne pôdu od hornín? Pôda má jednu vlastnosť úžasnú a to je úrodnosť. Pôda preberá vlastne živiny aj z materských hornín, bavíme sa o nejakých prvkoch alebo o nejakých zlúčeninách prvkov. Tie sú makronutrienty, dusík, fosfor, draslík, síra, vápnik, horčík. Toto sú tie veľké prvky, ktoré potrebujete v pomerne veľkých objemoch na to, aby ste mali tú pôdu úrodnú. Potom sú mikroživiny, železo, zinok, mangán, meď, bor, molybdén, chlór, ktoré nepotrebujete až v takých veľkých množstvách. Ono to trošku súvisí aj s tým pH. Tu vidíte tabuľku, ktorý prvok je ako mobilný, ako prístupný tým rastlinám podľa toho, či máme pH nízke alebo vysoké. Väčšina tých prvkov je celkom dobre dostupná práve v tom neutrálnom pH medzi 6, 6,5 k tým 7,5. Už keď sa posunieme doprava k zásaditým alebo doľava k kyslým, tak nastávajú rôzne problémy. To železo vyzerá, že v kyslejšom prostredí sa vylučuje úplne super. Áno, ale vylučuje sa v takej forme, ktorá skôr tým rastlinám škodí a blokuje príjem vápnika napríklad. Keď máte chlórózu na listoch v záhradke, keď máte napríklad marhule, pozrite sa na to, aké máte zloženie pôdy, akú štruktúru a aké pH. Celkom dosť vám to vie napovedať, že čo sa tam deje. Napríklad. Čo sa týka tej úrodnosti, tak posudzujeme vlastne také svätú trojicu, dusík, fosfor, draslík. Dusík, ako som hovoril, hlavne prispieva k tomu rastu hmoty, biomasy. Fosfor je dôležitý pre vyzrievanie vlastne pletív, je dôležitý pre energetický prenos v rastlinách a draslík ovplyvňuje kvalitu kvetov a plodov, zase ich vyzrievanie a tvorbu všetkých tých pletív, ktoré tam sú. Ak všetko vyjde tak, ako má, tak by ste mali mať k dispozícii takéto jednoduché merače dusíka, fosforu, draslíku, ktoré vám povedia o úrodnosti tej pôdy. Existuje viacero tabuliek, rôzne bonity pôdy, ktoré sa posudzujú práve na základe týchto troch najčastejších prvkov. Akékoľvek hnojivo, kedykoľvek chytíte do ruky, vždy je to o týchto troch prvkoch. Potom už sú špeciálne, kde je molybdén, kde je železo, ale každé jedno hnojivo obsahuje tieto tri prvky. Dusík, fosfor, draslík. Spravili sme si z pôdy niečo také ako rýchle občerstvenie. Chcem to hneď. Prihodím dusík. Prihodím fosfor, prihodím draslík. Zvýšim úrodnosť bez ohľadu na to, čo sa mi s tou pôdou stane. A robilo to ľudstvo vždy. Vždy to robili ľudia. Zvlášť pri tom dusíku to začína byť trošku už dlhodobý problém.
pretože sme moc leniví, alebo to chceme ozaj až tak rýchlo, že dusík sa pridáva do pôdy hlavne vo forme anorganických alebo syntetických hnojív. Nie je to zlé riešenie, ale musíte mať za ušami dosť, aby ste ho dali vtedy, kedy ho tá rastlina potrebuje a kedy ho reálne z tej pôdy spotrebuje. Ak ho tam dáte veľa alebo v zlom čase, tak ten dusík nezačnú spracovávať rastliny, ale začne sa rozkladať chemickými procesmi, ktoré v pôde prirodzene prebiehajú. A zvyšuje vám kyslosť. Teda znižuje pH. Ten režim dusíka, keď je porušený umelým pridávaním, tak vlastne ten systém sa stáva nestabilným. Pokiaľ sa pozrieme na to, ako sa hnojilo voľakedy dávno, alebo dávno, nie až tak dávno, ale bolo bežnejšie hnojenie organickými hnojivami. Bavíme sa maštálny hnoj, kompost a podobne. Malo to dve obrovské výhody. Ten dusík ste v podstate mohli dať kedykoľvek, pretože bol viazaný v tej organickej hmote a uvoľňoval sa postupne. Navyše to zlepšovalo dosť výrazne vlastnosti pôdy, ako bola konzistencia, pôrovitosť, priepustnosť. Pre predstavu, o čom hovorím, tak za posledných 50 rokov vzrástla váha jedného kubíka pôdy o 10 až 11%. To je práve tým, že odtiaľ vlastne sa dostáva nejakým spôsobom preč tá organická hmota. Tiež taký pokus, taký pomerne naivný, jednoduchý. Skúste so žiakmi ísť na pole. Naberte, odstráňte vegetačný kryt, ak tam je. Pri kukurici ani ten nemáte, takže iba naberte do jedného pohárika pôdu. Choďte do lesa, odstráňte vlastne ten opadankový horizont, zase naberte pôdu. Zalejte tieto dve pôdy rovnakým množstvom vody, zamiešajte ich so špáratkami. Uvidíte, koľko z ktorej pôdy pôjde kyslíka. A ešte taká vec, ktorá celkom pekne ukáže ten rozdiel, je, že organická hmota po väčšine pláva. Pokiaľ ešte nie je dokonale rozložená, tak vám začne, alebo na začiatku vám bude plávať v tom poháriku. Bavíme sa o extrémne úrodnej pôde z pola, a bavíme sa o pôde, ktorá nie je až tak dobre hodnotená, lebo však les, kebyže to stojí za to, tak už tam asi rastie pšenica, alebo repka, alebo hocičo. Ale viete ukázať dva obrovské rozdiely medzi tou pôdou, ktorá je hnojená nejakým kvázi prirodzeným spôsobom, tou organickou hmotou, a pôdou, ktorá je hnojená anorganickými látkami. A s tým nám súvisí predposledný slajd. No, s tým nám súvisí vlastne to, koľko vody nám zadrží krajina. S tým pH, s obsahom živín a ich formou, ktorú zase ale vieme zistiť s pomocou zrnitosti, pomocou konzistencie, sa dostávame k obrovským rozdielom v krajine. Keď teraz zabudneme na nejaké reliefné výkyvy, pahorkatiny, roviny, nížiny, strmé svahy, tak tá pôda je pomerne nestabilná. Z nášho pohľadu, akože ľudského života, jedna generácia trvá 25 rokov. Za 25 rokov vám proste nezmizne tá pôda. Ona vám nezmizne ani za 3 generácie. Ale z dlhodobejšieho hľadiska môžeme mať veľký problém. A taká tá demonštrácia toho, že čo alebo akým spôsobom funguje, ako je náchylná na vodnú alebo na veternú eróziu krajina, kde pôda nemá dostatok organickej hmoty alebo nemá tú dobrú štruktúru, je zhutnená mechanizmami, je zhutnená tým, že sme si vlastne urobili z tých pôd fast food. A nejaká krajina, kde sa ešte raz za čas aspoň niečo zamulčuje, raz za čas v tej svojej záhradke rozhodíte kompost alebo hnoj, keď sa vám ho ešte podarí vôbec voľakde zohnať, tak tie vlastnosti pôd sú extrémne rozlišné a hovorí to aj o tom, koľko zadrží tá krajina vody. Tiež taký pekný pokus, skoro zadarmo, alebo už aj nie, keďže fľaše sú zálohované a musíte ich zničiť. Ale skúste si so žiakmi spraviť z obyčajných 5 fľašiek rôzne prostredia.
Spravte si nejakú skeletálnu pôdu s kopou štrku, kopou kameňov, spravte nejaký mulč. Ak niekto doma robí kompost, prineste kompost. Ešte to môžete vylepšiť tým, že zoberiete nejakú trávovú mačinu alebo si tam zasadíte len obyčajnú žeruchu, ktorá vám vyjde za pár dní a lejte do toho známy objem vody. Každé dieťa dostane, ja neviem, deco. A lejte to do tých rôznych nádob alebo do tých 5 fľaší a sledujte, čo z toho vyteká. Aký to má zákal, to znamená, koľko je tam ílu, koľko je tam piesku, koľko je tam organickej hmoty, či je tá voda čistá, či je ozaj nejakým spôsobom špinavá. Môžete sa ešte pohrať s pH a je to pomerne jednoduchý, ale pekný príklad toho, že ako tá pôda vlastne vplýva na tú krajinu. Nevieme, asi nikto z nás, ani keby, že sa všetci spojíme, nevieme ovplyvniť to, či za 3 dní padne polročný úhrn zrážok. Nevieme ovplyvniť to, či hneď potom nebude 2 mesiace absolútne sucho. Nevieme ovplyvniť ani tú veľkú poľnohospodárskú krajinu nejako priamo, ale môžeme aspoň nejakým spôsobom ukázať, že ako to funguje. A pôda je super v tom, že hlavne ak máte záhradku alebo niekto váš známy, tak ak chcete urobiť nejaký ten prvý krok, tak potrebujete jednu jedinú vec. Zobrať ten reel a urobiť aspoň nejaký rigol, aby voda neodtekala, alebo nejaké úplne jednoduché riešenie. A tá metodika, ktorú chystáme, tak vlastne vám ukáže rôzne tie spôsoby určovania, rôzne vlastnosti pôdy, ale výsledok by mal byť ten, že tá pôda má mať nejakú štruktúru alebo pre nejaký zmysel, pre nejaký účel má mať nejakú štruktúru. Pokiaľ my sa pozeráme iba čisto na produkčnú funkciu, áno, organické hnojivá sú v pohode, ale pokiaľ chceme, aby mala aj tú ekosystémovú funkciu, tak sa k nej musíme začať správať nejako ináč, alebo aspoň o tom začať uvažovať. Tak a čím to tak uzavrieť? Ďakujem za pozornosť a vlastne na tom obrázku ešte je jeden taký príklad tiež zo Slovenska. Krásna príroda a to, čo tam odváža tá Tatrovka, tak to nie je pôda. To je hutnícka struska. Na tejto lokalite bol zase základný problém, že kde sa nám tá pôda dokázala vytvoriť. Ona sa vytvorila na tej hutníckej struske a tak ako pôda má kopec dobrých vlastností, tak má aj jednu zlú. Že preberá si to, z čoho vzniká. A v tej struske boli také veľmi, veľmi zaujímavé veci ako kadmium, olovo, arzén. Takže pôda je vlastne nepoužiteľná, tak sa musela odbagrovať, muselo sa to zrekultivovať a zároveň vlastne tuto na tej halde vznikol iný problém. Založili haldu na pôde, alebo tú hutnickú strusku už vyvážali do nejakého prostredia, kde pôda bola vyvinutá. Cez haldu pretekala voda a tak, ako tá pôda vlastne na vrchu nasávala tie ťažké kovy, tak tá pôda, ktorá bola zase pod skladkou, nedokázala prefiltrovať tie ťažké kovy tak, aby ich zadržala, takže sa krásne vyplavovali do rieky Oravy. No. To je... Ďakujeme, Tomáš, za túto prezentáciu. Ak chceš, môžeš to už vlastne vypnúť. Ja ešte nezruším nahrávanie, ale aj keď sme teraz už minútu po tom plánovanom časovom limite, ja by som dala priestor pre nejaké otázky, ak sú. Niekedy bývajú, niekedy nie. Takže ak máte nejakú otázku na Tomáša, tak prosím, kľudne sa teraz spýtajte. Stačí, keď sa unmutenete, alebo teda zapnite si mikrofón a môžete sa niečo spýtať. Zatiaľ, kým sa nikto nepýta, tak ja len poviem, že Tomáš slúbil, alebo teda v nejakom takom neformálnejšom rozhovore slúbil, že nie je ani proti exkurzii v teréne.
A ja by som si teda veľmi prijala, aby sa nám toto podarilo. Ja som si z tejto prezentácie odniesla niekoľko informácií, že ak by zázrakom zmizla všetká biomasa na Zemi, zostane stále v pôde kyslík na ďalších 3000 rokov. A musím sa priznať, že ma dosť zobral ten posledný slajd, ktorý si ukazoval, že teda krajina, ktorá vyzerala úplne OK a po nejakom zásahu sa stalo to, že vlastne do rieky sa uvoľňuje arzen z pôdy, ktorá nedokáže zachytiť to, čo už bolo prikryté a čo už bolo nejakým spôsobom zachytené. Je teda nejaká otázka? Máme tu niekde nejakú otázku? Teda nevidím teraz v čete nikoho. Alebo možno je tam nejaká napísaná, takže ja si ešte pozriem teda ten chat, ak by tam nejaký bol. Ale zatiaľ nevidím. Ešte ja trošku taká ukludňujúca informácia. Nakoniec celá tá kopa podarilo sa ju vysanovať, je zakrytá, nepreteká cez to už vlastne žiadna voda. A ako ju zachrániť? Podľa zákona o sanácii environmentálnych záťaží na tú kopu, ktorá je nepriepustne uzavretá, ešte muselo prísť 70 cm ornice. Dobre. Takže tým, že je to takto, tak nás to trošku upokojilo. Ja si príbeh arzenu v rieke Orave celkom pamätám a teda dúfam, že to je niečo, čo už je vyriešené, že to nie je niečo, nejaká ďalšia skládka. Myslím si, že nikto otázky nemá. Asi sme ich teda vyčerpali. Tak ja teda vypnem nahrávanie a niekedy sa stane, že tie otázky prídu potom, ako to nahrávanie vypnem. Takže teraz vypnem.